Nachádzame sa v Krákovanoch, blízko mesta Piešťany, na jednej z našich prvých realizácií. Klient aktuálne dokončil drevený exteriérový obklad, tak by sa došli pozrieť, ako to dopadlo. Architektonicky bol návrh spracovaný ako kontrast dvoch hmôt. Tá dominantnejšia obývačková je navrhnutá s korotinovým obkladom a tá nižšia, menej dominantná, s kombináciou dreveného obkladu a bielej omietky. Ako vidíte, zvolili sme tú kompozíciu do tvaru L. Bolo to jednak z dôvodu solárnych ziskov a kontaktu so záhradou pre čo najväčší objem miestností a jednak kvôli vytvoreniu takej súkromnej zóny od najbližšieho suseda. Zaujímavým prvkom architektúry je použitie zošikmených striech. Na dlhšom trakte, kde sa nachádzajú spálne a detské izby, je to iba hra atiky a za tým je schovaná klasická plochá strecha, kdežto na trakte obývačky, kuchyňa a jedálne sa nám to ukáže až v interiéri, čím veľmi pekne akcentujeme obytný priestor, robíme zaujímavý pocit v interiéri a otvárame dom smerom k solárnym ziskom a do záhrady. Na celej stavbe sú použité nadštandardne vysoké presklenia, približne 2,7 metra, zatienené exteriérovými žalúziami. Dom je pred letným prehrievaním chránený jednak exteriérovými žalúziami a jednak aj samotným svojím tvarom. Dispozícia do tvaru L nám umožnila vlastne tieniť traktom detských izieb samotné veľké presklenie do obývačky. V pôvodnom návrhu sme rátali s tienením pergolov, nielen exteriérovými žalúziami. V priebehu realizácie ale klient zvolil riešenie tienenia listnatými stromami, čo je tiež veľmi efektívne riešenie, tým, že tienia iba v období, keď to je potrebné a v zime púšťajú solárne zisky veľmi príjemne do obývačky. Dom je založený na základovej doske na penoskle a základným murovacím materiálom sú vápeno-pieskové tehly. Vďaka veľkej akumulácii tohto materiálu a vďaka stropnému chladeniu domu nehrozí naozaj žiadne letné prehrievanie. Pri aktuálnych letných teplotách si klienti užívajú v interiéri veľmi príjemných 24 stupňov.